Pán Bodor, skúsi sa vyjadriť, aspoň krátko. Pán Bodor. Pán Bodor, pomáhal vám niekto kryť túto vec z hora? Boli ste to zaplniť, pán Bodor, to bráni špinavých peňazí? Môžeš to. Pán Bodor, prečo sa nechcete vyjadriť? Skúsi aspoň jedno od toho. Toto sú pomerne vážne obvinenia. Aký verdikt dneska očakávate? Pán Teder, čo sa vás pýtala polícia na výkupu? Prečo to považujete za kampaň špinavú, pán Teder? Pán Teder, od koho bola tá správa, ktorú ste mali dostať? Výhražkou. Vidíte, bez koho je predmetov. Kto sa vám vyhražoval, pán Teder? Inžiniera Norberta Bedera berie do väzby. Lehota väzby začína plynúť okamihom vyhlásenia tohto uznesenia, to je 9. júla 2020 15:35. Väzbu bude menovaný vykonávať ústave na výkon väzby. Pán Bedera, prečo sa vyhodrí? Ako to tam beriete rozhodnutie súdu? Tak ste si mohli vypočuť, že najvyšší súd vyhovel sťažnosti prokurátora a zrušil uznesenie súdcu pre prípravné konanie v časti rozhodovania o prepustení inžiniera NBS o zadržaní za slobodu. Takže najvyšší súd sám rozhodol o vzatí menovaného do väzby. Jak si vysvetľujete ten obrovský rozdiel medzi rozhodnutím o súdcu špeciálneho súdu a týmto? Nebudem sa tomu zaujímať. Ďalšie otázky už nepripúšťam, pretože vec je štádiu trestného stíhania. Očakovali ste, že to skončí takto? Už som sa vyjadril, rešpektujem rozhodnutie najvyššieho súdu. Čo vám povedal pán Bedor po vynesení rozsudku? Videli ste, že sme spolu poriadne nerozprávali. Takže... A nemôžete sa na chvíľu zastaviť, toho aby ste nám dali riadne stanovisko normálne ako ľudia, aby sme vás nenahádzali? Prepačte. Viete, akože beháme tu za vami všetci, je nás tu veľa. Nech sa páči. Môžem vás poprosiť o stanovisko k rozhodnutiu? Rešpektujem rozhodnutie najvyššieho súdu. Aké je stanovisko vášho klienta? Hovorili ste s ním? Nemal som tu možnosť. Nejaké ďalšie právne kroky? Posúdime po tom, čo nám bude doručené písomné vyhotovenie. Čo prichádza do úvahy? Tak ako naznačil pán predseda. Čiže obrátite sa na ústavný súd? Je to možné, nevylučujem to. Dobre, ďakujem pekne. Ďakujem pekne.